Budeš mi chýbať. Našli Ivana za mestom, mŕtvého. Všetko je môj koniec. Hej, ako sa mal vrátiť, chceli sme založiť firmu. Dozvedel som sa, koľko majú tých zbierok, akú majú hodnotu. S jeho majetkom sa nám bude skvále podnikať. Musím sa dostať bližšie k Martine. Kde sú Ivanove šperky? Potrebovali sme peniaze. Ja by som to nedokázal zabezpečiť. Ty si myslel, že ti na to neprídem, však? Rodinné prípady. Dnes o 17.55 na Markíze.